Čaute, ja som Aleso, to je môj ďalší diel z hry Minecraft Pocket Edition. To už je tretí diel a ten svet, čo som hral, sa mi nechtiac vymazal, takže si idem rovno druhý vytvoriť. A dáme si tu, čo ja viem, iba seed. Ešte som ho zabudol premenovať, tak ho premenujem. Tiež si dám na YouTube. Všetky nechávam vypnuté, aby ste mi verili, že nepodvádzam. Dobre. Pozerám, že toto je celkom hornaté, malo stromov tu je, no, celkom dosť. Žiadna jaskyňa tu taká není, aspoň ju nevidím. Nič také krpaté, to nie je nič. Trochu to porozhľadnem. Vyzerá celkom dobre. Idem sa tam pozrieť. Pozerám, že žiadne zvieratá, nič také tu není. Zatiaľ som to aspoň nič nevidel. Tu pumpkiny, aspoň jeden vidím. Tu je prasa. Tu vyzerá, že voľaká jaskyňa krpatá. Nič. Toto tiež, takže nič. Tu samé hory. Hore to vyzerá to nejaké kamene na sebe naukladané, nič. Takže vybehnem tu na hore na kopec pozrieť, čo tu je. Podľa toho sa rozhodnem, na ktorú stranu ísť. Ja si pôjdem týmto smerom, ako idem teraz. No vidím aj ovcu, aj tie pumpkiny. Idem rovno zabiť tú ovcu. Som mal nejakú tú vlnu už. Tu je len jedna, aspoň tu jednu vidím. Iba jedna tu bola. Dobre, tak ja sa zabývam tu na. Sú tieto kvety, takže idem sa naťažiť voľaké drevo. Tu napríklad toto spadnuté. Tam vidím prasa, sa na mňa nejak divne pozera. Tak vyrobím si aspoň kamenný meč a pôjdem ho zabiť. Tam mňa pozerá školanými očami. Vidím to nervy. Kvôli nemu tu ešte drevo pokladám. Tak. Zakúsime sa, není to moc, ale aj to postačí na začiatok. Vyťažím si ešte zo pár stromov. Príklad, to je moc veľký. Tento napríklad. Poďme si nejaké tie veci základné spraviť. Nejaké nástroje. Napríklad ten meč. No, niekde som videl ešte jedno prasa. Poďme aj to zabiť. Tak, ešte toto. Ešte tento kúsok. Dobre. Už vidím, že je tam nejaká ovca. Aj kôň je tu, prasa, jebka, každého druhu voľaké zviera, takže si dom postavím tu na, som taký provizorný na začiatok. Tak, crafting, tak sticky, nespravím. Ja idem do podzemia. Alebo nestačí mi tu na naťažiť ten kameň. Potom si pôjdem naťažiť tie tekvice, čo boli tu na. A keď nebudú zbytočné, lebo neviem ako sa kraftí ten koláč. Takže ich nechám asi tam. Alebo si ich budem sadiť no tak na okrasu. Urobiť si s nich tie svietiace dyne. Spravím si namiesto svetla, nebudem mať torčky, ale tekvice. Dúfam, že aspoň budú dosť svietiť. Naťažím si tak veľa kameňa, až kým sa mi krompáč nerozbije. To by malo byť nejak pol staku. Neviem ako to je. Toto. Toto a pozerám, že sa mi treba nažrať.
to. Nejdem úplne ten krompač míňať, ešte si to nechám trošku. Keď sa tam tie zvieratá. Dobre, som späť. Naťažil som si nejaké drevo, tie tekvice, trochu uhlia som si. Teraz by som si mohol začať ten dom stavať. Takže idem si spraviť normálne drevo. Potom si aj motiku urobím a začnem si to sadiť. Tak. Dám si takto a potom ešte peru. Drevo. Si to. Začnem stavať. Oni sú taký menší, vytočne také väčší mať. Teraz tuna. O jeden blok. Pár blokov. Dobre, takto nejak, asi potiaľ to. No akurát. Ešte tento kveč preč. Bože. Teraz dám ten prebytočné drevo preč. Aj toto dám preč. To tu nezavadzalo a hlavne tak nestrašilo. Tento blok, ešte potom tam sú nejaké 2 alebo 3. Ešte tento. Spravím si také bez skla, tu nikde neviem nájsť, žiadny piesok som tu ešte nevidel, som dajte prispal nebol, neviem. Tieto stĺpy si dám z tohto rezového dreva, sú vysoké. Konia, nejaké zvieratá tam boli. Vidím, že som vyzol ten kôň. Pred chvíľkou tu bol. Zabijem, aby som mal ďalšiu vlnu. Keď som mám len 2. Pred chvíľkou mal vypnúť aj monstra. Už ho nejak nezabili, už som ďaleko celkom od spawnu. Neviem, na ktorý smer som išiel. Tak aby som prežil som prvú noc, som to dal na myslu, teda som nemal zombíkov. Tento blok dám preč. Teraz 2 dohora. Som nejaké zvieratá videl, tak idem ich zabiť. Som rád, keby som tu jedna ovca v spávne. Je piesok. Idem natažiť. Také okná by som mal. Tento podobne môžem vyťažiť. Ja som, že som tam videl ovcu, tak ju pôjdem zabiť. Ovca nebola. Alebo bola, len sa tam kde schovala. Neviem. Je piesek. Teraz vyleziem odtiaľto. Musím to vypaľovať zatiaľ.
Dobre, tu mám nejaké to uhlie ešte. Si dám ten piesok. Dobre. Teď dám tieto kvety preč. Môžem aj takto. Idem si na to míňať meč. Poďme si ešte odložiť tú vlnu, aby som u nej neprišiel. Tak. Ja si to meso odložím a kožu. Taktiež. Toto jablko to môžem dať. Kvety nepotrebujem. Pumpkiny tam tiež dám, aj styky. Tiež aj na hlinu. Ešte len 4 sa mi vypálili. Že teraz by som mohol pokračovať v tom dome. Ešte okna. Potrebujem 6. Potom spravím asi nejak takto. Strechu ešte neviem ako urobím. Ešte drevo. Tak, to stačí. Teraz som si zabudol dvere spraviť, tak idem si sekeru urobiť a idem ich rovno urobiť tie dvere. Sekeru a dvere. Dvere si spravím na tento smer. Ich tam rovno. Vykopem. Ešte tie prešetlejky. To automaticky otváralo, mi sa nechce robiť tak, aby som nemusel furt otvárať. Trošku podložím. Potom preč. Tie polovičné bloky, neviem ako sa volajú. Ktorého môžem dať na. To ide v pohode. Toto si môžem odložiť. Tie dvere. Toto mi tiež netrvá, toto môžem dať na to sklo. To sa málo celkom vypálilo. Dám ešte zo pár tých saplingov. Ešte jedno potrebujem. Tak. Teraz spravím to tenké. Ja budem celkom opatrný, lebo ho mám málo. No super. Došlo. Idem si vykraftiť ešte ďalšie. Idem to rozbiť, čo som tam dal. Celkom divne to tam vyzerá. 2 kusy som ho tu dal, nevadí. Celkom divne ten dom vyzerá, tak ešte trošku poprerábam. Čo si ho potom prerobím na inakší dom. Je takýto chatrč. Môžem sa začať pozerať po nejakej ovci, tu náhodou nikde není. Toto by sa mi zišlo, ale by bola tretia vlna. Mohol by som tu konečne pokus spraviť, uložiť ten safe vlna. Zabijú voľaké monštra. Ja som sa spadol tu na niekde v riti. Chcem trošku pohľadať. Nepôjdem moc ďaleko, aby som to nejak nestratil. Dobrý kopec. By som si hrad aj mohol niekedy postaviť. Toto vyzerá, že tu je jaskyňa. Som tady to nešiel, a toto není. Tady to som prišiel. Je to vedomé. Idem na druhú stranu. Tam si pôjdem ešte voľaké tie ovce pás. Jednu. To svine furt naháňajú. Celkom by sa mi zišiel
zišla tá jedna ovca. A nikde jej tu není. Neviem, asi zabijem tie prasce. Tieto kravie, možno sa mi tu spavne ovca namiesto nich. No, nič není. Jaskyňu som zatiaľ žiadnu nenašiel. Takže si budem musieť svoje spraviť. Svoju jaskyňu. Možno pri ceste po stavaní tej jaskyni nájdem voľakú. Tu je kôň. To zabijem. Sliepku. Kôň by som si nejak obstával, ale zbytočne som už teraz despawne. Pozerám, že tá ovca furt nikde. Môžem zabiť aj jedno prasa. Alebo nechám ho, lebo už jedno je tam krpaté. Sa mal dvoň starať o takú svinu. Vziať tú strechu, toho vyrobiť a dokončiť to. Dokončím ešte meso. Nejaké tie styky a kebyže mi to zdochne, aby sa to dovarilo. Tak si vyrobím sklo. Si dám ešte voľaké meso. Styky tam môžem dať všetky. Tak teraz si to sklo už mám, tu si odložím veci, ktoré už nebudem potrebovať. To sklo jedno. Tu si dám to sklo. Začnem s dokončovaním. Takto, tu na. Na tejto strane je to hotové. Robí mi to už víc. Nebude skôr tak plýtvať. Ešte 3 mi ostali, takže 2. Zničím. Môžem zničiť. Si odložím. Dokončím tú strechu. Ovca furt nikde. Budem si niekde pohľadať. Neviem, ale to už nechám asi do ďalšieho dielu. Ďakujem, že ste si pozreli video až do konca. Lajkujte, komentujte, môžete aj zdieľať. Čaute.